V roku 1994 v nádhernom prostredí Britskej Kolumbie v Kanade vznikol stavebný systém Quadlock, systém na báze strateného debnenia z polystyrénových panelov, ktorý bol patentovaný a neskôr úspešne uvedený na trh vo viacerých krajinách sveta. V prvých rokoch sa Quadlock úspešne uplatnil najskôr v západnej Kanade a na severozápade USA, no nakoľko si Quadlock svojou kvalitou a flexibilitou, ako aj úsilím výrobcu o spokojnosť zákazníkov získal na trhu dobré meno, dnes sa predáva nielen v celej Severnej Amerike, ale aj v Európe, Latinskej Amerike a v Ázii. Quadlock preukázal, že právom patrí medzi najflexibilnejšie a najkvalitnejšie systémy na trhu. Poslaním Quadlocku je predovšetkým spokojnosť zákazníka a týmto poslaním smeruje k tomu, aby sa stal najvýznamnejším systémom ponúkajúcim kompletné stavebné riešenia. Quadlock ako jedna z niekoľko málo firiem vyrábajúcich systémy na báze strateného debnenia z polystyrénu a majúcich ISO certifikát vyrába všetky komponenty za mimoriadne prísnych podmienok, ktoré zabezpečujú zákazníkom vysokú kvalitu materiálov na výstavbu ich projektov. Konštrukčný tím Quadlocku sa pri vývoji systému Quadlock zameral predovšetkým na zníženie jeho ceny a zvýšenie jeho prispôsobivosti. Tento cieľ bol splnený tým, že celý systém pozostáva zo štyroch základných komponentov, a to sú panely, spony, rohové výstuhy a plechový úprofil. Systém Quadlock sa ľahko prepravuje, ešte ľahšie skladá a jeho využitie je všestranné, či už pri výstavbe nosnej konštrukcie stavby, oporných múrov, ohňovzdorných múrov, stien suterénov alebo aj vnútorných priečok v obytných, komerčných, priemyselných a administratívnych použitiach. Quadlock je ľahko tvarovateľný a je možné z neho vytvoriť akékoľvek architektonické prvky, či už sa jedná o otvory, rohy, uhly, oblúky a klemby. Panely systému Quadlock sú vyrobené z vysokozaťažiteľného, ohňuvzdorného, extrudovaného polystyrénu, ktorý neobsahuje formaldehyd, freóny a ani žiadne iné nebezpečné zložky. Poďme si ešte raz zhrnúť výhody stavania zo systému Quadlock. Jednoduchosť. Systém Quadlock je založený iba na štyroch základných, ľahko použiteľných komponentoch. Flexibilita. Štyri hlavné komponenty umožňujú vytvoriť akékoľvek riešenie stavebných detailov, ako sú oblúky, uhly, stĺpy, piliere a nosníky. Taktiež unikátny systém rohových výstuh robí viacposchodovú stavbu jednoduchou, bezpečnou a výhodnou preto, že stavbári nemusia robiť nebezpečné úkony zvonka ako u väčšiny iných systémov. Pevnosť. Quadlock používa jeden z najpevnejších polystyrénov, ktorý je v súčasnosti na trhu a je to jediný systém, ktorý spája panely štyrmi úchytnými plochami pre zosilnenie súdržnosti debnenia. Energetická a cenová efektívnosť. Preukázané energetické úspory sú od 40 do 70%. Zníženie hluku. Steny postavené z Quadlocku a betónu prakticky neprepúšťajú žiaden hluk. Quadlock je najflexibilnejší ICF systém v súčasnosti na trhu. So systémom Quadlock sa môže postaviť 10 rôznych konfigurácií múrov, a to bez obmedzenia hrúbky, s tromi rôznymi koeficientami tepelného odporu, s akýmikoľvek uhlami v rohoch, s oblúkmi alebo inými konštrukčnými elementami. Základný Quadlock panel je 1219 mm dlhý, 305 mm vysoký a 57 mm hrubý so spojovacími zámkami z vrchu a zo spodu. Všetky panely majú vylisované otvory každých 51 mm. Pre uľahčenie merania a rezania sú panely zľahka drážkovaných každých 51 mm. Hrubšie drážkovanie každých 305 mm vyznačuje miesto na umiestnenie spôn. Quadlock Plus panel bol vyrobený pre steny s požiadavkou na vyššie izolačné hodnoty. Rozmery týchto panelov sú rovnaké ako pri bežných paneloch s výnimkou hrúbky, ktorá je 108 mm. Quadlock FS panel má rovnaké rozmery ako bežný panel, ale má v sebe zalisovanú 40 mm širokú plastovú výstuž, ktorá sa nachádza vo vzdialenosti každých 305 mm. Slúži na montáž ťažších vonkajších povrchov z drevených latiek a je v ponuke skôr pre americký a kanadský trh. Bežný Quadlock panel je vhodný pre akúkoľvek povrchovú úpravu, či už pre stierky, obklady alebo sádrokartóny. Hodnota tepelného odporu pri použití dvoch základných panelov dosahuje hodnotu U0,28. Pri použití základného panelu v kombinácii s plus panelom je možné dosiahnuť hodnotu U0,20 a pri použití dvoch plus panelov je možné dosiahnuť hodnotu U0,15. Srdcom panelu Quadlock je spona. Spony majú nasledovnú funkciu. Spájajú panely naprieč, vertikálne, v miestach bočných spojov, ako aj pozdĺž vodorovných spojov. Slúžia ako uchytávacie miesto pre prvky povrchovej úpravy.
Každá spona má vylisované lôžka pre výstuž, ktoré slúžia pre umiestnenie výstuhovej ocele. Spony sú k dispozícii v 5 dĺžkach pre 5 rôznych šírok betónovej steny a pre ľahšie rozlíšenie sú vyrobené v rôznych farbách. Čierna 100 mm, modrá 150 mm, žltá 200 mm, zelená 250 mm a červená 300 mm. Pre zostavenie hrubších sten sú určené oranžové predĺžovacie spony v dĺžke 305 mm. Pre prechod z jednej hrúbky steny do inej sa používajú premosťovacie spony. Takto je možné vytvoriť v časti steny priestor pre vonkajší kamenný obklad alebo vo vnútri priestor na uloženie trámov. Spony obopínajú a zároveň spevňujú zámky panelov. Tieto spoje sú usporiadané zvislo a vodorovne každých 305 mm. Čelá spon sú ukryté pod povrchom panelu, aby sa zabránilo jednak vzniku tepelného mosta, ako aj prípadnému presvítaniu farby spony spod omietky. Kovová rohová výstuž umožňuje rýchle zostrojenie 90-stupňových rohov bez potreby použiť vonkajšie spevnenie alebo lešenie. Dodávajú sa ako zostava dvoch výstuží – vnútorná rohová výstuž a vonkajšia rohová výstuž. Vnútorné rohové výstuže sa používajú pri konštrukcii 90-stupňových rohov a T-stien na vnútornej strane rohu, a to v každom rade s výnimkou vrchného radu. Vonkajšie rohové výstuže sa používajú v každom rade vonkajších rohových panelov, opäť s výnimkou vrchného radu, ako pre konštrukciu pravouhlých rohov, tak aj pre vystúženie stien tvaru T. Flexibilná rohová výstuž pomáha vytvoriť roh pod akýmkoľvek uhlom a používa sa iba na vonkajšie rady panelov. Na tvarovanie tepelne izolovaných koncov stien a otvorov stien môžu byť použité rohové výstuže v tvare L. Kovový úprofil sa používa na začatie a ukončenie montáže stien systému Quadlock. Upevňuje sa na betónový základ alebo betónovú dosku pod prvý rad panelov. Taktiež sa používa k ukončeniu vrchných stien v súčinnosti s koncovými kovovými sponami. Úprofil je k dispozícii v 57 mm šírke pre základný panel alebo 108 mm pre plus panel. Ohýbateľný úprofil sa používa k upevneniu zaoblených stien pre vytvorenie pôsobivých architektonických detailov. Kalkulácia množstva produktov systému Quadlock, ktoré potrebujete k vašej stavbe, je veľmi jednoduchá. Z vašich plánov zistíte nasledujúce informácie. Dĺžku a výšku stavaných stien, predpísanú šírku všetkých betónových stien. Nezabudnite rátať každú šírku steny osobitne. Počet rohov, uhlov, stien tvaru T a ukončení stien. Počet a veľkosti všetkých otvorov v stenách, ako napríklad dverí a okien. Špecifikáciu ocelovej výstuže, ako napríklad rozmer a frekvenciu umiestnenia. A jednotkovú cenu ostatných materiálov a pracovnej sily. Tieto informácie sú následne zadané do špeciálneho Quadlock kalkulačného programu. Váš predajca vám na základe týchto údajov zhotoví kalkuláciu spotreby materiálu systému Quadlock, ako aj kalkuláciu ceny pre váš stavebný projekt. Taktiež si môžete spraviť kalkuláciu na našej webovej stránke. K úspešnému dokončeniu projektu nestačí len vedieť, ako zostaviť systém Quadlock. Úspešný a efektívny projekt vychádza zo starostlivého plánovania detailov na všetkých stupňoch, aby práca bola dokončená na čas a v rámci rozpočtu. Stavenisko musí byť dobre pripravené, čisté a dobre zorganizované. Upracte a odstráňte všetok nadbytočný stavebný materiál z pracovnej oblasti. Ak staviate suterén, ktorý je pod úrovňou terénu, uistite sa, aby plocha bola čistá a mali ste dobrý prístup po jej celom obvode. Minimálny čistý priestor okolo pracovnej plochy by mal byť aspoň 1 meter. Urobte potrebnú predprípravu pre neskoršiu montáž prvkov sietí, ktoré budú pod stavbou. Projektový manažér a vedúci stavebných prác by mali prezrieť stavebné plány, aby určili, čo je potrebné urobiť predtým, ako sa začne montáž. Pripravte si rezný plán a predpísané komponenty si rozložte na potrebné miesta. Ocelová výstuž by mala byť narezaná na dĺžku, predohnutá a položená tam, kde bude montovaná. Prezrite si projekt a zistite, ako treba ukladať výstuž. Pre systém Quadlock je ideálne rozmiestnenie vodorovnej výstuže v radoch vo vzdialenosti 305 mm nad sebou. Ak váš projektant navrhol iný rozostup, požiadajte ho o prepočet. Zvislá výstuž môže byť umiestnená v akomkoľvek rozostupe.
Okenné a dverové vložky by mali byť zmontované vopred, či už na osobitnej ploche na stavenisku, alebo mimo staveniska a pripravené na montáž. Kratšie a menšie panely, ktoré sa pri stavbe opakujú, hlavne pri rohoch, môžu byť prichystané pred montážou. Majte materiál uskladnený na stavbe. Panely, spony, rohové výstuže a kovový úprofil by mali byť umiestnené tam, kde budú montované. Toto všetko vám ušetrí veľa času, nakoľko nebude treba chodiť sem a tam pre materiál. Venujte pozornosť nápisu na obaloch systému Quadlock, ktoré hovorí: nerežte túto stranu. Rezanie balenia na tomto mieste môže zanechať rihu v paneli pod ním a oslabiť tým panel v čase jeho zalievania betónom. Narezávanie balenia po stranách zase znehodnotí obaly pre ich ďalšie využitie na zber odpadu na stavenisku. Obaly režte na vrchnom čele rezom do X, získate tak vrecia na odpad zo stavby a ušetríte tým peniaze a čas. Predpripravte si stavenisko, aby ste sa uistili, že všetko pôjde hladko. Zodpovedajte si tieto otázky. Kde bude umiestnený domiešavač a betón pumpa? Sú tam nejaké vzdušné vedenia alebo bočné prekážky, ktoré by mohli predstavovať prekážku pre betónovanie? Kam budú pristavené vozidla s materiálom a kde sa budú vykladať? Kde bude umiestnený odpad? Kde môžu parkovať zamestnanci tak, aby nebránili vstupu strojom a iným vozidlám? Je dôležité, aby stavby vedúci zaistil, aby úlohy týkajúce sa montáže boli riadne rozdelené a pracovníci zaškolení a aby mali k dispozícii potrebné pracovné nástroje. Určite, kto upevní kovové úprofily, kto panely a kto plastové spony. Pracovníci by mali čítať montážne inštrukcie umiestnené po stranách krabíc a v prípade akýchkoľvek nejasností kontaktovať svojho vedúceho stavby, prípadne predajcu systému Quadlock. Presvedčte sa, že máte premyslené, ako umiestnite podporný systém a uistite sa, že je pripravený. Určite, kto to bude montovať. Uistite sa, či máte pripravené drevo na eventuálne lešenie alebo výstuže. Uistite sa, že betón, ako aj stroj na čerpanie betónu boli objednané a budú pripravené na čas k práci. Určite, kto bude prevádzkovať liatie betónu. Urobte kontrolu pred betónovaním, skontrolujte kolmosť, vodorovnosť, pravouhlosť a rovinatosť. Stanovte, kto bude smerovať hadicu a kto bude vibrovať. A nakoniec, v prípade, že ste povinní zabezpečiť inšpekciu alebo kontrolu, uistite sa, že inšpekciou poverené osoby vedia, kedy majú byť na stavenisku. Pozornosť venovaná týmto detailom vám ušetrí čas a peniaze a pomôže vám zabezpečiť bezchybný priebeh a vysokú kvalitu práce. Montáž systému Quadlock vyžaduje nasledujúce základné nástroje. Rezací nôž s vysúvateľnou čepelou, zvinovací meter, vodováhu, napínacie lanko a murárska šnúra, ručná pílka, uťahovač drôtu, kladivo, doťahovačka, nožnice, rebrík a lešenie, rukavice a ochranné okuliare. Pre zabezpečenie najľahšej a čo najefektívnejšej montáže stien z Quadlocku venujte mimoriadnu pozornosť základom. Štandardné základy šírky 40 cm môžu byť použité pre betónové steny hrúbky 20 cm a menej. Šírku základov pre steny širšie ako 20 cm treba konzultovať s projektantom. Dôležité však je to, aby bol základový pás vyliatý a vyhladený tak, aby jeho rovinatosť bola čo najlepšia s toleranciou do 7 mm, aby na povrchu a najmä na okrajoch neboli výstupky, ktoré by bránili montáži úprofilov. Ak sú základové pásy v rôznych výškach, je dobré, ak výškový rozdiel je zhodný s výškou panela 305 mm. Okenné a dverové vložky by mali byť montované vopred, ako náhle poznáte veľkosť hrubých otvorov, či už na stavenisku alebo mimo staveniska, a to z upraveného stavebného dreva alebo plastových výlisov. Vrchná doska vložky je umiestnená na bočných doskách tak, aby na ne prenášala tlak. Všetky okenné vložky potrebujú veľké otvory pozdĺž parapetov pre jednoduchšie plnenie betónom a na kontrolu toho, čo sa deje pod nimi. Toto môžete urobiť nasledovne. Použitím hranolov na vnútorných stranách a nechaním miesta medzi nimi, alebo použitím dosky, do ktorej navrtate otvory v priemere 100 mm. Dverové vložky alebo vložky pre iné otvory umiestnené priamo na základovej doske musia byť postavené ako prvé. Na zadné steny vložiek upevnite galvanizované skrutky alebo klince pre zlepšenie prichytenia vložky k betónu. Lokalizujte a jasne vyznačte všetky otvory na okná kvôli neskoršej montáži prefabrikovaných vonkajších zárubní. Pre čo najväčšiu úsporu materiálu a neskôr aj energie použite odrezky z panelov a rohových výstuží na uzavrietie dverových a okenných otvorov. Vtedy nie sú potrebné drevené vložky, je teda nižšia spotreba dreva a polystyren lepšie izoluje okenný otvor než drevo.
Lokalizujte vonkajšiu linku stavby a vyznačte čiaru. Vonkajšia línia stavby bude zhodná s vonkajšou líniou Quadlock panelu. Najskôr treba nainštalovať vonkajší uprofil, a to pozdĺž vytýčenej čiary. K základom je uprofil prichytený po dĺžke každých 75 cm, ako aj na jeho konci. Prichystajte si drevené rozperky v rozmeroch podľa hrúbky betónovej výplne. Po umiestnení vonkajšieho uprofilu ich použite na vytýčenie umiestneného vnútorného uprofilu. Na krabiciach so sponami je tabuľka s možnými kombináciami hrúbok stien a betónovej výplne. Aby ste sa vyhli možným problémom, vedúci pracovník by mal starostlivo skontrolovať pripevnenie kovového uprofilu k základom predtým, ako sa budú stavať steny. Najskôr by mali byť namontované všetky rohy. Kým iné stavebné systémy využívajú princíp stavby smerom k rohom, systém Quadlock a jeho precízne usporiadanie je najvhodnejšie pre princíp stavania smerom od rohov k spoločným spojom do stredu steny. Riadne zmontovaný roh z Quadlocku prakticky eliminuje potrebu dodatočných rohových vonkajších výstuží a z toho dôvodu je stavba viacposchodovej budovy bezpečnejšia a efektívnejšia. Pozorne sledujte vysvetlenie ako a prečo. Začínajte vždy z vnútornej strany rohu smerom von. Majte pripravené panely, spony a rohové výstuže v dosahu rúk. Dopredu si odrežte a ohnite prúty ocelovej výstuže a predmontážov ich umiestnite do vnútorného rohu. Pre zlepšenie dokonalosti voči tlaku betónu počas jeho liatia Quadlock odporúča, aby boli spoje spodných panelov zabezpečené montážnou penou, ako je ukázané. Naneste úzky pás peny zvnútra na vonkajší okraj profilu na vzdialenosť neväčšiu ako 4 metre. Rýchlo umiestnite panely do uprofilu skôr ako pena zaschne. Pena pripevní panely k uprofilu a vyplní otvory pre spony a zámkové otvory zo spodu panelu. Umiestnite dva celé panely do vonkajšieho uprofilu v 90-stupňovom uhle jeden do druhého, ľavý najskôr. Umiestnite vonkajšie rohové výstuže na výčnelky zámkov tak, ako je ukázané. Vnútorné rohové panely skráťte s koncov, ktoré sú bližšie k rohu, o hrúbku medzery na betónovanie a o hrúbku vonkajšieho panelu rez urobte v predznačenej drážke. Umiestnite takto skrátené panely do vnútorného úprofilu a uistite sa, že koniec a výčnelky zámkov na vnútornom paneli sú v línii s koncom a výčnelkami zámkov na vonkajšom paneli. Umiestnite vnútorné rohové výstuže cez spoje tak, ako je ukázané. Zasuňte celé plastové spony čo najbližšie k rohu a uistite sa, že všetky plastové petky oboch spôn sú plne zasunuté do rohových výstuží. Rozrežte sponu tak, aby ste získali dva páry zásuvných petiek, tak ako je v ukážke, a vsuňte ich do vonkajších rohových výstuží spôsobom, aby odrezky smerovali dovnútra. Uložte spony osovo na stred každej hĺbšej drážky naznačené na stene panela, ktoré sú v rozostupe 305 mm. Umiestnite ďalší pár panelov smerom od rohu do stredu steny a uložte ďalšie spony každých 305 mm, pričom ako pomôcku použite hĺbšie drážky na stene panela. Ďalej pokračujte v umiestňovaní panelov a spôn až po stred steny. Vkladajte panely a spony od rohu po stred, kým sa nestretnú. Najlepším miestom pre spoj je stred okenného alebo dverného otvoru. Posledný panel treba zrejme skrátiť a spoj by mal ísť v jednej línii. Najskôr zmerajte pásmom dĺžku steny, aby ste sa uistili, že stavebné rozmery sú správne. Ak treba, vykonajte úpravy. Potom odmerajte zostávajúcu medzeru medzi panelmi a odrežte panel približne o 7 mm kratší, ako ste odmerali.
Rezanie panelov príliš natesno môže zväčšiť dĺžku steny a následne spôsobiť vytlačenie rohov zo svojho miesta. Takto vytvorený spoj má pokračovať až do vrchu steny. Šírka spoja nebude pravdepodobne zhodná s rozostupom drážok na paneli, preto rozrešte jednu sponu po dĺžke tak, aby jej vytvorené polovice mohli byť uložené do drážok nezávisle od seba. Zasuňte po jednej spone na každú stranu spoja. Ako náhle je prvý rad namontovaný, môžete umiestňovať predpripravenú oceľovú výstuž. Rozhodnite, ktoré lôžka na plastovej spone sa najlepšie hodia na umiestnenie vodorovnej výstuže a umiestnite výstuž. Uistite sa, že máte primerané prekrytie medzi prútmi a zviažte spoje. Vodorovné prúty môžete priviazať k plastovým sponám. Neskoršie osádzanie zvislej výstuže si uľahčíte tak, že na výstuž, ktorá je osadená v základovom páse alebo v doske, navlečiete 10-15 cm dlhé kúske plastových trubiek rozmerov 32 mm alebo 38 mm. Keď sú zvislé prúty umiestnené, tak rozrešte priečné ramienko spony tak, aby ste s ňou mohli manipulovať okolo prútových výstuží. Umiestnite pár panelov do druhého radu tak, aby stred panelov v druhom rade ležal nad spojom panelov zo spodného radu. Konce panelov druhého radu teda ležia na prostriedku panelov spodného radu. To isté urobte po oboch stranách rohu. Odmerajte zostávajúci priestor v rohoch tak, aby ukončenie panelov bolo identické ako pri spodnom rade. Odrežte potrebné panely. Ak pracujete presne, vonkajšie panely budú vždy v polovičnej dĺžke, dĺžka vnútorných panelov bude závisieť od hrúbky betónovej výplne a hrúbky vonkajšieho panelu. Nie je potrebné jednotlivé rady panelov v rohoch prekladať jeden cez druhý. Pevnosť rohu to nezvýši, ale skomplikuje to prácu, lebo bude treba vždy rezať v rôzne dĺžky. Umiestnite rohové výstuže, plastové spony a obruby spôn rovnakým spôsobom ako v prvom rade. Umiestnenie rohových výstuží a spôn je v každom rade rovnaké. K urýchleniu práce zasúvania plastových spôn pracujte v pároch ako naši pracovníci. Poznačte si všetky rozmery a pripravte narezané panely na celú výšku steny. Napríklad na stene vysokej 2,5 metra rady 1, 3, 5 a 7 budú identické. Rady 2, 4, 6 a 8 budú tiež identické. Pozrite sa dolu do medzipanelového priestoru a uistite sa, že všetky spony sú umiestnené vodorovne. Zopakujte rady 1 a 2 asi do výšky 1,5 metra. V tejto výške je totiž čas na to, aby sa práca prerušila a aby stavbyvedúci alebo projektový manažer skontrolovali rozmery, kolmosť, vodorovnosť, pravouhlosť a rovinatosť konštrukcie. Skontrolujte všetky steny vodováhou, meracím pásmom, napínacím lankom, prípadne laserovým meracím prístrojom, aby ste sa uistili, že stavba má požadované rozmery a tvar. Tam, kde je to potrebné, urobte úpravy a sledujte, ako stavba pokračuje. Keď sú rozmery a ostatné kontrolované parametre správne, priskrutkujte cez spoj v mieste, kde sa stretávajú panely dosky, a to na každom druhom rade panelov. A nakoniec použite montážnu penu na vyplnenie medzery medzi panelmi. Keď ste sa s prácou dostali do momentu, keď treba montovať predpripravené vložky okien, dverí alebo iných stenových otvorov, stanovte výšku parapetu a označte ho vo vnútornom paneli. Vycentrujte otvor podľa plánov a ručnou pílou vyrežte otvor do polystyrénu do výšky parapetu. Vyrežte vonkajší panel obdobným spôsobom. Pripevnite doštičky, ktoré vám pomôžu umiestniť vložku do konštrukcie. Zdvihnite predpripravenú vložku a umiestnite ju do otvoru. Následne ju pracovník prichytí ku konštrukcii použitím okenných upevňovačov Windlock a skrutkami patričnej dĺžky. Vodováhou skontrolujte parapet a upravte. Ďalej pokračujte v stavaní steny okolo okenných vložiek.
Ukladajte panely tak, aby presahovali cez vložku do vnútra otvoru. Vložte otvorené spony čo najbližšie k zárubni. Vložku upevnite po celom jej obvode a z oboch strán k panelom použite vidloku a skrutie k patričnej dĺžky. Odrežte prebytočný polystyrén ručnou pílou. Množstvo odpadu znížite odkladaním zvyškov panelov dĺžky 300 mm alebo viac, ktoré môžu byť použité na druhom až poslednom rade alebo na vrchu steny, kde je najmenší tlak betónu. Uistite sa, že máte prístup do medzipanelového priestoru pod parapetom, aby ste mohli kontrolovať plnenie betónom. Okenné alebo dverné otvory môžete konštruovať aj z narezaných kusov panelov a za pomoci okenných alebo rohových výstuží. V takomto prípade panely pod parapetom prepojte navzájom kovovou ukončovacou sponou a prekryte ich U-profilom. Pokračujte v konštrukcii otvoru použitím narezaných kusov panelu, ktoré v každom rade preložte z dvoch strán s rohovými výstuhami tak, aby sa prekrývali. Čelá plastových spôn majú byť uložené do štvrtín panelov pre zabezpečenie pripojenia drevených alebo kovových zarážok, ktoré pripájajú okenné konštrukcie. Môže to byť užitočné pre uchytenie týchto zarážiek. Ak je potrebné vytvoriť priame spojenie s betónom, vytvorte okenné otvory spôsobom, ktorý sme už popísali. Pri montáži vyrežte do každého vkladaného panelu kruhový alebo štvorcový otvor o priemere 100 mm, aby sa betón pri plnení dostal na povrch panelu. Vzniknuté otvory pred plnením prekryte drevom a drevo zafixujte. Po odstránení prekrytia tam bude betónový povrch každých 305 mm k upevneniu okien alebo okenných zarážiek. Ako náhle ste pri konštrukcii dosiahli maximálnu výšku, pri ktorej ešte možno bezpečne a pohodlne stavať múr, začnite stavať lešenie. Ako lešenie odporúčame použiť lešenie Quadlock, ktoré neplní len funkciu lešenia, ale plní aj funkciu opornú a umožňuje aj skorigovať prípadné vady kolmosti stien. Vystužujte len z jednej strany steny, a to z vnútornej. Stojky začnite umiestňovať najprv 1 meter od všetkých rohov. Upevnite zvislú časť výstuže ku všetkým sponám použitím skrutiek do dreva o priemere 3 mm. Ubezpečte sa, že stena je dostatočne silno upevnená k lešeniu, ale dajte pozor, aby ste príliš skrutku nepretočili a neznehodnotili tým plastové lôžko a tým aj úchyb. Keď sú montované bočné časti lešenia, tak jeden pracovník skontroluje z vodováhou kolmosť steny. Nezabudnite nastaviť bočnú časť tak, aby sa so skrutkovnicou dalo dostatočne manévrovať aj pri ďalšom doladení nastavenia steny neskôr. Umiestnite výstuže po celej stene každé 2 metre. Postavte pochôdznú časť lešenia a zábradlie a znovu skontrolujte každú časť, či každý prvok je kompletný a bezpečne utiahnutý. Držte sa vašich miestnych štandardov a pravidiel kvôli bezpečnosti práce. Ak staviate oporný múr do výšky 1,2 metra, zvislé výstuže nie sú potrebné. Jednoducho umiestnite diagonálne výstuže každé 2 metre. Ak nemáte možnosť zabezpečiť si Quadlock lešenie, budete si musieť lešenie zostrojiť inak. O alternatívnych postupoch sa informujte aj u svojho predajcu. Po postavení vrchných radov panelov odstráňte vrchné výstupky a zaistite panely osadením kovových zakončovacích spôn namiesto plastových spôn. Na každý panel dáte 3 oceľové spony nasledovne. Jednu na každý koniec a jednu do stredu panelu. Na tupých spojoch panelov oceľové spony by mali byť v odstupe 100 mm. Potom osaďte kovový U-profil, čím zafixujete kovové spony k panelom. Zabezpečte prekrývajúce sa rohy profitov závitoreznými skrutkami. Umiestnite vopred narezané kusy zvislej výstuže okolo vonkajšej steny tak, aby ich pracovník stojaci na lešení mohol pohodlne dočiahnuť. Vertikálnu oceľovú výstuž umiestňujte do konštrukcie tak, že ju spúšťate dole do medzipanelového priestoru do plastovej rúry umiestnenej dolu na základovom páse. Výstuž môžete na vrchu uchytiť o horizontálnu výstuž alebo o sponu. Zvislú výstuž však upevňujte na povrchu až potom, ako skontrolujete kolmosť stien. Pred liatím betónu treba urobiť kontrolu podľa zoznamu, ktorý sa nachádza na vonkajšej strane krabice spôn. Treba skontrolovať, či je kovový U-profil bezpečne upevnený k základom. Či sú spony umiestnených každých 305 mm vodorovne aj zvislo. Či sú kovové rohové výstuže a kusy spôn na patričnom mieste. Či sú oporné stojky lešenia umiestnené zhruba každé 2 metre pozdĺž steny, a to v závislosti od jej výšky.
Či sú v rohoch stien osadené vonkajšie rohové výstuže a či sú medzery medzi panelmi vyplnené montážnou penou. Či majú otvory pre okná a dvere predpísané rozmery, či sú dostatočne vystúžené a vyvážené zvislo aj vodorovne, či sú vynechané otvory pre plnenie a vindloky spoľahlivo dotiahnuté po celom obvode. Či sú vrchné kovové spony na každom poslednom paneli, na jeho začiatku, strede a konci a či sú umiestnené zakončovacie úprofily. Skontrolovať kolmosť, vodorovnosť, pravouhlosť a rovinatosť konštrukcie. Či je zvyšný podporný materiál pripravený po ruke. Zistite vo vašej betonárni, či je schopná dodať betón v požadovanej kvalite a požadovaným spôsobom. Betón má spĺňať nasledovné požiadavky. Na betonáž použite betón B20, avšak presné parametre konzultujte s odborníkom. Maximálne rozliatie betónového kužela je 420 mm, maximálny pád 152 mm v súlade so slovenskými technickými normami. Betón pumpa, ktorá je pre vašu prácu najvhodnejšia, by mala mať žeriavové rameno s maximálnym priemerom konca dýzy 75 mm. Začnite v rohu a pokračujte po obvode. V prvej vrstve nalejte betón do maximálnej výšky 0,6 až 1 m. Betón pod okná lejte cez otvory v parapete. Druhá a nasledujúce úrovne by mali byť 1 m až 1,3 m vysoké. Pre zhutnenie betónu odporúčame zhutniť betón pomocou ponorného vibrátora. Nevibrujte však príliš. Betón nanesený na sponách a výstužiach môže byť odstránený použitím vibrátora alebo potrasením zvislých výstuží. Ak pokračujete ďalej s panelmi a sponami, nezabudnite zakryť vrch panelov. Spojte kolmo na seba dve dosky a uložte ich na posledný rad panelov a posúvajte ich počas liatia. Lejte len do polovice horného radu panelov. Ak nepokračujete ďalej, tak vyhľadte povrch a umiestnite výstuž. Teraz, keď ste už vyliali betón, skontrolujte kolmosť steny. Ak treba, urobte korekciu. Vo všetkých prípadoch sa uistite, že používate betón podľa vašich národných noriem a vašej legislatívy. Ďakujeme za pozornosť. Stavanie so systémom Quadlock je jednoduché, keď sa dodržiavajú základné princípy, ktoré boli ukázané. Tešíme sa, že budeme počuť o vašich projektoch z Quadlocku. Ak potrebujete viac informácií, tak sa môžete pozrieť na pokročilejšiu verziu tejto prezentácie. Okrem nástrojov spomínaných v časti základné montážne zaškolenie budete potrebovať nasledujúce náradie k urýchleniu práce. Ohýbačku a nožnice na ohýbanie a rezanie výstuže. Okružnú pílu na odrezanie všetkých rohov a uhlov panelov vopred. Penovú brúsku k vyhľadeniu rezov a hrán. Lejzrovú vodováhu na kontrolu uhlov sklonu. Aby sme urýchlili proces zhotovovania uhlov, tak rohové panely by mali byť narezané vopred v dielni alebo na stavbe niekde v jej strede. Uhly akéhokoľvek stupňa môžu byť ľahko zhotovené použitím flexibilných rohových výstuží Quadlock. Najskôr si vyrátajte rozpoltenie uhla. Napríklad 45-stupňový uhol má rozpoltenie 22,5 stupňa. Nastavte si pílku na uhol rozpoltenia a odrežte dva zrkadlovo rovnaké panely, ktoré budú spolu vytvárať požadovaný uhol. Kľúčom k tomu, aby rohová výstuž v strede sadla, je to, aby bol rez vedený stredom zámku na paneli. Rohové výstuže použite len na vonkajšie panely. Rovnako aj u T-stien a 90-stupňových rohov postavte najskôr rohy a pokračujte smerom do stredu steny. Tam, kde sa zvislé steny stretávajú, vytvárajú priesečník T-steny. Rovnako ako u 90-stupňových rohov, T-steny by mali byť postavené ako prvé. Použite celý 1,2 metrový panel k postaveniu zadnej vodorovnej priečky T-steny. Vyhnite sa umiestneniu spoja v strede línie T-steny, nakoľko je tam vyšší tlak betónu. Zoraďte spoj tak, aby lícoval s vonkajšou hranou vetvy T-steny. Vložte dva panely do nohy T-steny. K ním priložte vedľajšie panely tak, aby k ním dosadli z boku. Vložte menšie rohové výstuže na obidva vnútorné 90-stupňové uhly.
Vnútorné umiestňujte tak, aby ich konce lícovali s koncami vonkajších panelov. Rez na paneli nech je vo vnútri tej steny. K upevneniu vonkajšej steny umiestnite dve veľké vonkajšie rohové výstuže tak ako v ukážke, a to tak, že výstuže sa prekrývajú v protismere pozdĺž vonkajšieho radu panelov. Po upevnení so sponami budú tieto výstuže spájať vonkajšiu stranu tej steny s nohou tej steny a eliminovať potrebu vonkajšieho výstuženia. Umiestnite celú sponu na oboch stranách nohy tej steny, a to čo najbližšie k nohe tej steny. Odrežte dva konce spony a umiestnite ich medzi celé spony v strede T. Umiestnite celú sponu v rohovej výstuži na konci nohy T vetvy. Opakujte tento vzor v každom rade T steny. Druhý rad panelov by mal byť posunutý tak, aby stred panelu druhého radu bol nad spojom panelov z predchádzajúceho radu. Odrežte posledný panel tak, aby umožnil vytvoriť kompaktný T-spoj z betónu. Začnite druhý rad na nohe T-spoja s dvomi polovičnými panelmi. V ďalších radoch opakujte postup z konštrukcie prvých dvoch radov. Vystužte zadnú stenu T bežnou podperou. Steny s oblúkmi s polomerom väčším ako 1,2 metra je možné zostrojiť tak, že do panelov urobíme zárezy na stláčanej strane panela. Najefektívnejší spôsob drážkovania je robiť rezy upevnenou okružnou pílou s kontrolou hĺbky rezu. Flexibilný U-profil sa používa ako základ pre prvý rad panelov, aby udržal stenu v oblúku. Najskôr umiestnite flexibilný U-profil na základovú dosku podľa projektu. Potom narežte zvislé drážky do panelov okružnou pílou na tlakovej strane panelu. Trochu experimentujte, aby ste správne určili potrebnú hĺbku a počet rezov na požadovaný oblúk. V prípade potreby sa poradte so svojím predajcom. Panely spojte so sponami každých 200 mm alebo menej k vyformovaniu požadovaného oblúka. Na vrchnú časť panelov naneste montážnu penu, aby bol oblúk po jej stuhnutí pevnejší a aby sa znížili nároky na vonkajšiu výstuž. Ďalší rad panelov osaďte rovnako ako pri konštrukcii bežných stien. Keď dosiahnete požadovanú výšku, budete musieť osadiť stojky lešenia po obvode hustejšie ako u rovných stien. Poradte sa s miestnym technickým poradcom Quadlocku ohľadom hĺbky a hustoty rezov, ako aj o umiestnení zvislých podporných prvkov lešenia. Stavebné firmy uprednostňujú Quadlock kvôli jeho schopnosti jednoducho a ľahko formovať architektonické prvky ako stĺpy, piliere a preklady, môžu navyše obsahovať veľké množstvo oceľovej výstuže. Pre konštrukciu takýchto prvkov nie je potrebné hľadať a používať iné stavebné systémy. Kombináciou bežných spôn, predlžovacích spôn a kovových rohových výstuží je možné vyformovať spoľahlivé izolované formy pre stĺpy a piliere dokonca s už osadenými oceľovými prútmi výstuže. Stanovte požadovanú veľkosť stĺpu a vyberte bežné spony, ktoré keď budú spojené s 305 mm predĺžovacou sponou, tak vytvoria vhodnú veľkosť dutiny odmeranú kolmo na pôvodnú stenu. Tieto spony je najlepšie pred ich umiestnením rozrezať po dĺžke na dva nezávislé kusy. Panely narežte na požadovanú dĺžku podľa rozmerov stĺpov, pri ukladaní ich umiestnite tak, ako je na ukážke.
Položte vonkajšie a vnútorné rohové výstuže tak, aby každý rad panelov bol úplne prekrytý a vystužený rohovými výstužami. Spony umiestnite tak, aby išli vždy paralelne so stenami, pričom ich prevlečte pomedzi oceľovú výstuž. Nakoľko spôsob liatia betónu neumožňuje liať betón do polystyrénových foriem z veľkej výšky, vysoké steny by mali byť stavané v maximálne po 3-metrových prírastkoch. Poradte sa s projektovým inžinierom o požiadavkách na napájanie studených spojov. Väčšina komerčne úspešných druhov lešení a oporných systémov umožňuje postupné nadstavovanie kolmého vystúženia tak, aby sa dosiahli väčšie výšky. Nechajte prvý rad zvislých stojiek na mieste a na vrchu ich predĺžte použitím predĺžovacích výstuží. K dispozícii sú aj extra dlhé napínače na bočné výstuže, umožňujúce jemné doladenie kolmosti vyšších stien. Spýtajte sa vášho dodávateľa, aké prvky lešenia a oporného systému vám môže ponúknuť. Ľahká váha prvkov stavebného systému Quadlock robí tento ideálnym pre súčasné monolitické liatie základov a stien. Monolitické liatie je používané z dvoch dôvodov. Jedným je, že eliminuje potrebu viacnásobných výjazdov domiešavacieho zariadenia a pumpy na betón. A po druhé, že eliminuje studené spoje medzi základmi a stenou. Pre debnenie základov použite pevnejšiu konštrukciu než zvyčajne. Ak je stena vyššia ako 1,2 metra, tak urobte základy širšie, aby sa umožnilo liatie betónu do základu z každej strany medzi stenou a formou základov. A napokon odrežte rozperky, pripevnite ich k zdvojnásobnému debneniu základov vo vzdialenosti maximálne 1 meter od seba. Nastavte základné šalovanie k zemi a zabezpečte ho. Na vrchu rozpier vyznačte murárskou šnúrov líniu výstavby múru. Teraz za pomoci skrutiek upevnite kovový úprofil na rozperky z hranolov pozdĺž línie stavby múra. Závitorezná skrutka je najvhodnejšia. Odrežte drevené rozpery na umiestnenie vnútorného profilu a priskrutkujte ich na rozporný hranol. V tomto konkrétnom prípade bolo nutné skrátiť výšku prvého radu panelov v mieste odskoku základov, aby sa dosiahol rozdiel výšky jedného panela. Stenu podoprite tak, ako by ste ju normálne urobili aj za iných okolností pri skrutkovaní oporných latiek. Na stenách 1,2 metra a nižších vyplňte základy z vrchu steny. Na stenách vyšších ako 1,2 metra vyplňte základy najskôr zo strán liatím cez medzery nechané medzi panelmi Quadlocku a formou základov. Pri objednávaní domiešavača rátajte s trochou času navyše pre krátke zatuhnutie betónu v základoch. S betónovaním stien je totiž vhodné pokračovať, až keď betón v základoch mierne zatvrdí. Prechod hrúbky stien je ľahko realizovateľný použitím panelu plus Quadlocku na prechodovom stupni. Keď konštruujete stenu, na ktorej sa mení jej hrúbka, je dôležité dodržať nasledujúce odporúčania. V mieste zmeny hrúbky múru zostrajte konštrukciu z Quadlocku maximálne do výšky 2 radov a betón lejte maximálne do polovice druhého radu. Uistite sa, že zámkové výstupky na paneli sú zakryté a teda chránené pred betónom. Ak sa pri betónovaní znečistia, bude ďalšia konštrukcia múru sťažená. Významnou výhodou Quadlocku je schopnosť vytvoriť rímsy použitím špeciálnej rímsovej, respektíve okrajovej spony, alebo pomocou postupu, ktorý bol pred chvíľou popísaný v časti o zmene šírky múra. V mieste, kde chcete vytvoriť rímsu, odrežte zámkové výčnelky panelu, vložte tam rímsovú sponu, ktorá je čiernej farby. Vonkajšiu časť rímsovej spony zaistite pomocou úprofilu. Teraz odsaďte panely na vrchné výstupky rímsovej spony, čím vytvoríte želanú rímsu. Pri liati betónu nelejte betón naraz vyššie ako do polovice radu a nechajte pred ďalším liatím trocha zavednúť. Betón, ktorý bol v mieste rímsy vytlačený, odstráňte, rímsu zarovnajte a počkajte, nech trochu zatvrdne. Až potom pokračujte s betónovaním.
Pri konštrukcii RIMS je mimoriadne dôležitá správna tekutosť betónu. Príliš riedky betón spôsobí veľké pretekanie cez RIMSový otvor. Rímsové spony môžu byť tiež použité na vytvorenie oporných plôch pre umiestnenie odporných podlahových systémov vo vnútri budovy. Ak je potrebné zmeniť hrúbku múru inak, než bolo uvedené, po vytvorení širšej časti múru vytvorte užšiu časť pomocou niektorej z metód predvedených v tomto videu alebo metód popísaných v našom manuáli. Pri tejto metóde sú kovové zakončovacie spony použité v kombinácii s užšími plastovými sponami na vytvorenie prechodu šírky múru alebo na vytvorenie výčnelku. Vystužte prechodný stupeň pomocou hranolov, tak ako na ukážke. Použite 30 cm spony na spodnom rade pre vytvorenie 9 cm výčnelku. Alternatívnou metódou je priskrutkovať 40 cm vysoký pás dreva na vonkajšiu stranu spôn. Betón potom lejte jednoducho do vrchu úrovne preglejky. Potom pokračujte v stavaní steny od tejto úrovne druhým liatím. Jedným z najjednoduchších spôsobov upevňovania vonkajších nosných trámov k stene skvadloku je ich upevňovanie pomocou špeciálne skonštruovaných trámových úchytov. V zameraniu správnych miest na montáž trámových úchytov použite laserový prístroj. Vyznačte líniu ich umiestnenia. Vložte trámovú úchytku cez polystyrén, či už cez tupý spoj panelov, alebo cez vyrezaný ručnou pílkou, vždy na mieste určenom podľa projektu alebo určenom projektovým inžinierom. Pokúste sa vyhnúť vytyčovaniu stropných alebo strešných nosníkov, ktoré budú inštalované neskôr. Trámový úchyt je skonštruovaný tak, aby bol po naliati betónu pevne zafixovaný v stene. Po betónovaní skontrolujte výšku osadenia trámových úchytov a vyznačte znovu montážnu líniu. Na vyznačenie montážnej línie použite murársku šnúru. Trámové úchyty môžete použiť aj na umiestnenie dočasných konštrukcií. Dočasné konštrukcie, ale aj iné prvky primontujte na trámové úchyty pomocou samorezných skrutiek. Trámové úchyty môžu byť tiež použité aj pre konštrukciu vnútorných stien. Ak použijete iné spôsoby konštrukcie trámových úchytov, porovnajte takéto postupy s produktovým manuálom Quadlocku. Pre montáž elektrického rozvodu pred liatím betónu si vyznačte pozíciu pre krabice, odstráňte polystyrén a vložte plastové krabice do steny a zafixujte ich montážnou penou. Namontujte trubky podľa projektu vašej elektroinštalácie. Kontaktujte svojho Quadlock predajcu a objednajte si tieto špeciálne vytvorené plastové krabice. Elektrické rozvody, ktoré ešte nie sú umiestnené v trubkách, môžu byť zhotovené aj po zaliati betónu. Označte pozíciu pre elektrické krabice, odrežte a odstráňte polystyrén. Uistite sa manuálne, že krabica je pripevnená k betónu. Vyrežte drážky pre elektrické rozvody dosť hlboko podľa predpisov elektrickou pílou alebo teplým nožom. Vložte káble do krabice a pozdĺž drážok. Káble zafixujte na mieste montážnou penou v rozpätí aspoň každý 1 meter. Nechajte káble odkryté kvôli inšpekcii. Po inšpekcii môžete vyplniť medzery montážnou penou, aby boli dodržané požadované izolačné vlastnosti steny. Ak to nie je v rozpore s miestnymi normami, inštalácia potrubí môže byť prevedená podobným spôsobom ako inštalácia elektrických rozvodov. Odstráňte polystyrén a pripevnite potrubie k betónu. Inštalačné kanály môžu byť vytvorené použitím väčších plastových trubiek tak, ako je to v ukážke. Pridrôtujte potrubie k miestu, vyznačte priemer potrubia na vonkajšej strane panelu.
Vždy dbajte na to, aby polystyrén bol zakrytý požadovanou tepelnou bariérou. Pri pripevňovaní sadrokartónu sa najskôr presvedčte, kde sú plastové plôžky spôn. Ak chcete, môžete použiť lepidlo. V opačnom prípade priložte sadrokartón a utiahnite ho sadrokartónovými skrutkami do plastovej spony alebo do FS panelu kvadloku, v ktorých je zabudovaná upevňovacia plastová lišta. Podobným spôsobom môžete na kvadlok pripevňovať aj iné exteriérové prvky. Pred pripevňovanie prvkov s väčšou váhou sa prosím obráťte na produktový manuál. Pre steny pod úrovňou terénu je dôležitá správna ochrana steny voči spodnej, povrchovej a inej vode. Je niekoľko spôsobov, ako ochrániť vašu stenu pred vodou. Jednou metódou je použitie niektorej z mnohých viacerých osvedčených samolepiacich vodotesných membrán. Tieto membrány by mali byť použité vždy, ak je čo i len malý predpoklad vzniku vlhkosti a hydrostatického tlaku vody na stenu. Membránu pre istotu namontujte o jeden rad vyššie a postupujte pri jej montáži podľa inštrukcií výrobcu. Vždy chráňte membránu proti zosuvom materiálu. Inou alternatívou je použitie geotextílie umožňujúcej voľný priechod vody do odvodňovacieho systému umiestneného v základoch. Ak podľa projektu nie je potrebná izolácia pomocou membrány, ale stačí len drenáž, Quadlock aj tak odporúča, aby ste namontovali aspoň 610 mm samolepiacej membrány na spodok na prekrytie základov. Osaďte predpísanú drenáž. Pred závažkou drenáž musíte otestovať a opraviť všetky poškodenia spôsobené počas stavby. Zakryte odkryté oblasti stien základov omietkou alebo iným kompatibilným materiálom. Všetky bežne používané spôsoby vonkajšej úpravy stien sú kompatibilné so systémom Quadlock. Pre montáž ťažších dekoračných prvkov Quadlock odporúča použiť na vonkajšiu stenu panely typu FS s osadenou plastovou lištou. Cementové alebo akrylové omietky môžu byť použité priamo na panely Quadlocku a môžu stavbu zaradiť do kategórie nehorľavých stavieb. Zoznam schválených omietkových systémov nájdete v produktovom manuáli. Kvôli ďalšej asistencii kontaktujte technické oddelenie Quadlocku. QuadDeck je revolučným systémom pre konštrukciu nízkoenergetických stropov a striech. QuadDeck je forma strateného systémového kazetového bednenia vytvorená pre komerčné a obytné stavby. Panely QuadDecku tvarujú série T profilov nosníkov v rozostupoch 610 mm od osy, ktoré sú integrované do betónových platní. Výsledná monolitická betónová konštrukcia preklenie maximálne výpočtové zaťaženia v šmiku a ťahu za ohybu. Panely v mieste styku vytvárajú formu pre priečné nosníky. QuadDeck je vyrábaný v niekoľkých veľkostiach, ktoré umožňujú vytvoriť priesečne nosníky výšky 125 mm až 280 mm. Oceľová výstuž sa umiestňuje do každej drážky osobitne podľa statického výpočtu. Hrúbku QuadDecku a dĺžku drážok určuje celková výška nosníka, a teda nosnosť celej konštrukcie. Integrované zalisované kovové pásy zvyšujú pevnosť panelov a teda jednak eliminujú počet pracovníkov potrebných pre manipuláciu s nimi, ale zmenšujú aj potrebu podpier pri betónovaní. Spôsob podopretia konštrukcie QuadDecku prosím konzultujte s projektovým inžinierom, prípadne so statikom. Podpernú konštrukciu po betónovaní odstráňte len so súhlasom projektového inžiniera alebo statika. Vo všeobecnosti platí, že dostatočná sila môže byť vytvorená za 3 až 7 dní v závislosti od zloženia betónovacej zmesi, hrúbky betonáže, miestnych poveternostných podmienok a iných okolností. Ako náhle je podopretie rozmiestnené správnym spôsobom na svojom mieste, môžete začať ručne ukladať QuadDeck na svoje miesto. Panely ukladajte na podpery tak, aby vytvorili požadovaný systém väzníkov.
Druh a rozmery oceľovej výstuže, ako aj jej rozmiestnenie, konzultujte s vašim projektovým inžinierom alebo statikom. Dôležité je, aby výstuž bola uložená tak, aby pri betónovaní došlo k prepojeniu konštrukcie stien a konštrukcie stropu, respektíve podlahy. Zvárané karisiete alebo ďalšia tyčová výstuž je uložená na vrch kvaddeku a zaleje sa betónom hrúbky od 75 mm do 125 mm. Kvaddek T-nosníky sú konštruované tak, že použitie betónu je o 40% menšie ako u plných železobetónových dosiek. Vo väčšine prípadov je kvaddek rezaný na dĺžku už vo výrobe podľa presných návrhov prevzatých zo stavebných plánov. To eliminuje prácu a odpad na stavenisku. Aj napriek tomu, ak je nutné, tak rezy v teréne sa robia jednoducho použitím bežného stavebného náradia. Kvaddek môže byť rôzne použitý pri rôznych aplikáciách, ako sú podlahy, rovné strechy, znížené stropy. Z kvaddeku je dokonca možné zostrojiť stenové panely, a to tak, že sa diely kvaddeku poukladajú na zem, vystúžia potrebnou výstužou, zalejú betónom a po stuhnutí zdvihnú a umiestnia na svoje miesto na stavbe. Takto pripravené panely sú konštrukčne stabilné, pevné, tepelne vynikajúco izolované a znižujú montážny čas a materiálové náklady. Ako všetky izolačné betónové bednenia, aj kvaddek tvaruje a izoluje. Rozpätie tepelného odporu je od U0,36 až do U0,17 v závislosti od hrúbky polystyrénu dodávajú najlepšiu kombináciu tepelného odporu a nízkej infiltrácie vzduchu kvôli energetickej účinnosti. Vonkajšia úprava panelu môže byť uskutočnená taktiež na zemi a bude sa tu pravdepodobne realizovať jednoduchšie ako na mieste osadenia. Pretože podlahy, strecha a sekcie stien sú konštruované z kvaddeku, vyžadujú o mnoho menej betónu než klasické konštrukcie, znižujú tým váhu stavby o 40%. Tým sú aj menšie nároky na podporné systémy, dvíhacie zariadenia a aj inú použitú techniku, čo sa následne premietne do nižších stavebných nákladov. Kvaddek je ideálnym produktom pre konštrukciu tzv. Zelených striek s vynikajúcim prenesením maximálneho výpočtového zaťaženia a neobsahuje žiadne časti, ktoré by boli náchylné na poškodenie vlhkom. Prosím, kontaktujte svojho predajcu Kvadloku vo veci správneho rozvrhnutia a veľkosti panelov a použitie prvkov kvaddeku konzultujte vždy so svojím stavebným inžinierom a statikom. Ďakujeme za pozornosť. Pokiaľ dodržiavate základné princípy, s ktorými ste boli oboznámení, stavanie so systémom Kvadlok a Kvaddek je ľahké, ekonomické a zaujímavé. Ak sú niektoré inštrukcie na tomto videu v rozpore s lokálnymi predpismi, rešpektujte prosím lokálne predpisy. Tešíme sa, že budeme počuť o vašich Kvadlok projektoch.